Ježiš, dnes je taký nádherný deň. Ideálny na takú poctivú slovenskú najbávačku v parku. Ha, tomu ver. Idem pozrieť presne to počasie. No sadmoj, čo ty? No ja som to počasie iPhoneové, vieš jak. Čo by si rád vedel dneska, ha? Koľko bude stupňov, prosím ťa? Hej, ti poviem, bráško. Vieš čo, celý deň príjemných 16 až 20 stupňov. Čo? 16 až 20? Ježiš, to je nádhera. Nádherný deň na najbávačku. Nepotrebuješ ani bundu, nič. Ale pocitovo to bude 4. Čo si povedal? Čo? Jaké 4? Žiadne 4. No ja som mal taký pocit, že si niečo povedal ešte medzi 16 až 20, jak som povedal, nádherný deň. Pocitovo to bude 3 až 4 a zamrzneš. Akože je to trošku shady, ale budem ti veriť, však si počasie, ne? Ty by si ma nejebal, že? Ne. A čo dážď, zrážky? Bude pršať dneska? Zrážky? Počkaj. Nie, vôbec. Vidíš, aký mráčik? Nebude. To je až nulová, že? Šanc. Ježiš, no tak to je. Idem písať chal. Až na to, že 60% zrážky celý deň. Čo? To mi zabehlo iba. 30-60% zrážok. No mne sa zdalo, že si niečo medzi tým ešte. Nie, dneska je bez dažďu. Pohodka. Tebe môžem veriť, nie? Však si počasie iPhoneové. Nádherný deň, plne si to choď užiť. Nepotrebuješ bundu, nepotrebuješ termo, stačí mikinka, tričko. Užívajte si to. Ja to nemôžem až uveriť. Zmokneš ako kokot. Čo? Hovoril si niečo? Čo? Nie, nič. A povedz jej priateľke, nech si nebere bundu, dobre? Tá sa poteší. Tak jak povieš, no. A díky moc, aj na budúce. Maj sa. Magor, veľa šťastia ti prajem. Tam pekne zmrzneš a zmokneš na tej opekačke. Mal si pozrieť radar, čo ti poviem. Nikdy never iPhoneovému počasiu.